No ahoj. Ahoj, Oliver. Ahoj. Kto prišiel domov? Kto prišiel domov? Kto prišiel domov? Kto prišiel? Kto to prišiel? Jak sa teší, Oliverko? Jak sa teší, chlapík? Čo? No povedzte, my sme boli dneska. Kde sme boli? Kde si bol? Kde si bol? V parku sme boli. S mamkou. V parku. Jaj. Ty môj. Čo sa bude diať? Jaj. Jaké ty máš tričko pekné. Jaké ty máš tričko pekné. Jaj ty. Trička. Veď mamka mi kúpila. Jaj. No čo, ideme sa ďalej hrať? Áno. Pupinko. Pretielko. Jaj. Ale ťažký si, chlapec. Ťažký. Ťažká váha.